Ideme na to. Kde je kamera? Teraz počkaj. Už nič. Tuto môžem odporučiť. Skvelý masér, ďakujeme. No už len zostáva, vieš, počkať si. Čau. Čavis. Beky, hej? Dobre, Beky. Potom ešte čo? Tornádo, vieš tornádo či nie? Hej, to je... Tornádo, hej? To je všetko, čo ťa napadne. Gram. Potom, Grand and Pound. Simulácia zápasu. Že on je, vrecuje zápas. Nielen, kde budeš sedieť na ňom, lebo ide, kde... Bam! To je on. Sprov. Hej. Poď. Sprov. Ale. A ideš. Sprov. Ale zápas dobrý si mal náhodou, vieš? Hej? Nie, zápas si mal krásny. Veľmi krásny, to si makal. Čo si blázno, čo to slyšilo? Tam len bola chyba technická, že nemal som dotrebovanú techniku. Ale poďme 5 minút. Tu máš klope, to kopec do pieti. Keď nemáš na zeme 10 ročne, to tu nemá nevýznam byť, chápeš? Ja som tu sám ľudí popravil. Ale tak vieš, detská žena a všetko, takže povedať, ja nemám akože význam nič také, vieš? Hej, ale ja mám dobre, vieš, to za zemie, chápeš? To netreba ísť domov, ale to treba ísť do... Čo si blázon? Lepšie sa ti bude vrácať domov, sa budeš viac tešiť. Dobre, dvojky, daj. Tak, a ideme raz, dva, ty do mňa. Tak. Pohybe, rýpsa. Ešte jedna. Ideš ty. Ešte. To je on. Tá, poď ešte. To je on. Ideš. Tak, super. Hej. Ty sa hráš popredu, pozri. Hej, dobrý hráš. Ideme sa hrať ešte s tými rukami, bo máš to dobre. Tam. Vidíš? Ale blokni s tou rukou, neblokol si, ty si len zrobil úder do prázdna, nezrobil si slip z rukou, chápeš? Čiže pomála predná, slip, tá, chápeš? Stripli do ruky. A slipli do ruky. Dobre, a teraz to zrobíš zo zadnou a si udrieš s prednou. Zadná, to, tá, a presne. Tam, vidíš? A to je taká rýchla kontra. A teraz ja som dostal úder a ty už ješ 4 útočnú kombináciu. Chápeš? Vždycky sa hráš, najprv si pripravuješ, aby si mohli zútočnúť. Ideš. Tam. Presne. Chápeš ma? No dobre, to je on.
dozadu. Hej, že ty si už obišiel celú moju ruku, lebo ja som mal dole a ty si krásne vyštartoval, hej? Čiže to je celé PlayStation, ty sa hráš, je to sa hráš iba, dobre? Tak, už keď to trafíš jemne, tak vtedy potom ideš útočnú kombináciu silu, dobre? Takže ľudia, ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste toto video dopozerali až do konca. Ja som si tento tréning užil na 100%, už dlhšiu dobu som si tak dobre nezatrénoval a som za to veľmi vďačný a hlavne Andrejovi, že mi to vlastne sprístupnil, tento tréning u neho. A čoskoro sa tam zase ukážem znova a po prípade vám natočím niečo, ak by ste chceli znova z nejakého štýlu MMA. No a veď napíšte mi do komentárov po prípade, či vás niečo zaujíma viac. Ak áno, budem rád. No a verím, že sa čoskoro vidíme pri rôznych videách a hlavne aj takýchto. Takže ďakujem vám pekne. Užite si ešte deň alebo večer a teším sa na vás na budúce.